Ľudovít Štúr bol najzemším predstaviteľom slovenského národného života v polovici 19. storočia. Bol aj poslanec Bohorského snemu a autor súčasného slovenského spisaného jazyka. Vystupoval proti národnému útlaku, pomaďarčovaniu Slovákov, bol jazykovedcom, publicistom, politikom a básnikom. Bol vedúcou osobnosťou slovenskej romantickej literatúry a slovenského národného života v období národného obrodenia. Študoval v Nemecku, v Rabe a v Hale. Po ukončení štúdia v Nemecku študoval v Bratislave, kde sa stal členom spoločnosti Československej. Cieľom spoločnosti bola výchova národa v materinskom jazyku. Pôsobil ako zastupca profesora na katedre reči a literatúry Československej, študoval aj v Nemecku v Hale, po návrate prednášal slovanskú aj európsku literatúru. Keďže sa nevzdal svojich vlasteneckých názorov a bol proti modernizácii, úrady ho zbavili profesorského miesta a to naznačovalo aj odchod študentov do Levoče. Slovenské národné noviny. Slovenské národné noviny boli zamerané na osvetu činov, sociálne práva a prinášali aj informácie o politickej situácii doma i vo svete. Začiatkom spisovná slovenčina. Začiatkom roku 1843 Ľudovít oboznámil svojich priateľov so svojím zámerom na báze jednotného spisovného jazyka. Za základ vybral stredoslovenské nárečie, najmä pre jeho rozšírenosť a zrozumiteľnosť. 11. júla 1843 sa Ľudovít Hurban a Hoďa stretli na Hurbanovej fare Hlboko. 17. júla navštívili na Dobrej vode Jana Holého, ktorého ako predstaviteľa Bernolákovčiny prvého oboznámili so svojím zámerom. V tomto roku bolo aj uzákonenie spisovnej slovenčiny. V roku 1843 sa Štúr, Hurban a Hoďa v Hlbokom na fare dohodli na novej forme spisovného jazyka. Za základ si vzali stredoslovenské nárečie, uzniesli sa na fonetickom pravopise, čiže píš ako počuješ. Nepoznali tvrdé i, písali všade iba mäkké i. UO rozpisovali na UO, ja, je, ju, rozpisovali na ja, je, ju. Tento pravopis nepoznal široké E ani UO. Základy gramatiky objasnil Štúr v náuke reči slovenskej v roku 1846. Ukázal, že samostatný národ môže byť iba ten, ktorý má jazykovú a duchovnú súdnosť. Napísal dve jazykové diela v nárečí Slovensko a aj po potrebe písania v tomto nárečí. Zdôvodňuje potrebu písania uzákonenia spisovného jazyka a náuka reči slovenskej zahrania gramatiku daného jazyka. V roku 1847 Ľudovít Štúr vstúpil na vodu Bohorského snemu. Ako poslanec za slobodné kráľovské mesto Zvory. Bol novinár od roku 1845, vydal prvé slovenské národné noviny s literárnou prílohou Orol Tatranský, kde informovali o politike, kultúre, hospodárstve, žiadal zrušenie poddanstva, zdanenie šľachty, vývoj národného školstva a vývoj obchodu a služieb. Potom bol poslanec za mesto Zvolen, kde vystupoval za slobodu Slovákov. Chcel zrušiť feudalizmus. Slováci, my chceme slobodu, to je náš cieľ, naša túžba. Jeho známym ľudemníkom bol Lajos Koščuk, ktorý sa zhodoval s jeho názormi, ale v chápaní ľudskej slobody sa úplne odlišovali. Štúrová básnická tvorba nie je rozsiahla. Svoje prvé básne vydal ešte ako študent v češtine pod názvom Dumky večerní. Básne, spevy a piesne opisuje svoju mladosť, hrdosť na svoj kraj a stratu svojich najbližších. Ako básne napísal
zomrel brat Karol a o pol roka neskôr jeho otec. Ľudovít sa po smrti svojho staršieho brata presťahoval do Modry pod policajným dozorom, aby sa postaral o 7 detí svojho staršieho brata. V roku 1853 mu zomrela v Trenčine jeho matka a tu sa končí Ľudovítová životná púť. Na poľovačke v decembri 1856 sa pri pokuse o preskočenie potoka nedaleko Modry nešťastne postrelil do nohy a na následky toho zomrel